Nastáva obdobie adventu a počas predvianočných dní si mestské kultúrne stredisko pripravilo rôzne zaujímavé akcie. Novomešťania sa môžu tešiť na folklór, bábkové divadlo i na vianočné trhy. Vianoce sa nezadržateľne blížia a aj tento rok si mestské kultúrne stredisko pripravilo pre všetkých zaujímavý program. Ten odštartuje už počas tohto víkendu. Kultúrne stredisko v spolupráci s mestským úradom pripravilo viacero zaujímavých akcií počas celého adventu pre všetky vekové kategórie. Začneme prvým víkendom, ktorý bude ako si v znamení folklóru. V piatok 29. novembra odštartujeme niečo netradičné u nás v meste a bude to zabíjačka na námestí. Potom v sobotu by sme vás chceli pozvať na výročie, 30. výročie folklórneho súboru Otava. Slávnostný program odštartuje od 18. hodiny v divadelnej sále Mestského kultúrneho strediska. Vyvrcholenie bude v nedeľu na námestí. O 3. hodine popoludní bude detský folklórny súbor Čakanka tancovať so svojím partnerským súborom Maleníček z Moravy na hlavnom pódiu na námestí. A potom o 4. hodine popoludní by sme vás chceli pozvať do centra mesta. By sme chceli ozdobiť a obliecť stromy, ktoré sú tam. Druhý adventný víkend sa bude niesť v duchu bábkového divadla, ktoré oslavuje na území Nového mesta už storočnú tradíciu. 6. decembra v roku 1919 v hoteli Neubauer, ktorý by ste dnes už na pôde Nového mesta nad Váhom nenašli, bábkoherci z Nového mesta nad Váhom odohrali prvé bábkové predstavenie v Novom meste. Chceli by sme si toto krásne výročie pripomenúť naozaj takým zaujímavým programom slávnostným. A Mikuláš, ktorý bude na námestí o 4. hodine popoludní, privedie všetky deti, ktoré budú chcieť, do Mestského kultúrneho strediska, kde v divadelnej sále o 17.30 naši bábkoherci z divadielka Galéria odohrajú bábkové predstavenie Eliášove husle. Predtým ešte v čase, keď bude program na námestí, mikulášsky program na námestí, tak zároveň otvoríme slávnostne vernisáž bábok a fotografií venovaných práve k tejto storočnici. Oslavy budú pokračovať aj sobotu 7. decembra. O 10. hodine dopoludní pozývame všetky detičky aj s rodičmi na výrobu bábok. A opäť aj v sobotu 7. decembra o 17.30 na vás bude čakať bábkové predstavenie Kajmovo dobrodružstvo. Takým bombónikom verím, že bude nedeľa 8. decembra. Každú polhodinu sa bude na 17 miestach, na 17 stanovištiach opakovať pravidelne program. A nech už prídete z akejkoľvek strany do centra mesta, budú na vás čakať dievčatá s plánikmi, kde budete mať presnú mapku týchto stanovišť aj s programom, ktorý tam nájdete, na čo sa môžete tešiť. V piatok 13. decembra odštartujú na námestí vianočné trhy, ktoré potrvajú celý týždeň. Vianočné trhy na námestí začnú 13. decembra a budú trvať do 20. decembra, takže od piatku do piatku. Tretí víkend sa bude týkať vianočnej piesni. V sobotu 14. decembra na námestí, na pódiu vystúpi kapela Band na plný dých. V nedeľu 15. decembra o 16. hodine popoludní na hlavnom námestí bude ekumenický koncert. A vyvrcholením celého adventného programu bude slávnostný vianočný koncert Márie Čírovej, ktorý sa uskutoční v nedeľu 22. decembra v divadelnej sále Mestského kultúrneho strediska. Adventný program v podaní Mestského kultúrneho strediska je naozaj bohatý, tak neváhajte, navštívte akcie, ktoré vás zaujali a spríjemnite si predvianočný zhon. David Cvitač, Televízia Pohoda.